Viete, ako mladý človek som bol veľmi zvedavý na Čekoslovensko vtedajšie. Poznal som Čekoslovensko a vlastných krajinách bývalého socialistického tábora, to treba povedať, hlavných filmov a tak ďalej. Boli dobré vzťahy s Kubou. Odkedy zvíťazila kubánska revolúcia, tak sa táto možnosť nám poskytla. A prvý pocity, ktoré som mal, predstavte si, že som sedel v lietadle a pozeral som sa cez okienko a videl som všetko dole biele. To znamená, že bolo snehu. Prišiel som normálne riflo a košela, krátkami rukami. A keď sme vystupovali, tak to bolo šok nielen pre seba, ale pre celú skupinu. Tak sa bolo nám veľmi veľká šíma. Doniesli nás na Slovensko, konkrétne do Janko Verškov, hotel Partizán. Predstavte si, na strednom Slovensku tá krásna príroda, tie hory a tak ďalej. My sme vlastne tam absolvovali kurz slovenského jazyka. No? A mali sme dvaja učiteľov, starších pánov, ktorí boli veľmi milí. A to dneska nezabudnem, to pre nás to boli to úžasní ľudí, ktorí sa starali od nás. Tu arrogante partida fue la espada asesina. Mne slovenský jazyk sa mi páčil vždy, tak ako španielčina, tak vyhasa z latinčinu, tak to znamená, že nejaká spojitosť je. A ja stále tvrdím, že nebolo to až také ťažké. A my osobne ako také sa slovenský jazyk ľúbil a som sa naučil. Som sa naučil až toľko, že po nejaký čas z toho času, veľmi dlho, ktorý som tu na Slovensku, som aj pracoval ako tlmočník. My Kubánci tu na Slovensku sa nám žije dobre, máme veľa priateľov a tento človek Slovák, áno, takto naznačil, že tu sa zmenili politická a ekonomická situácia, ale ľudia ostali ako tak rovnakí, áno, tak sa priateľskí. Sú aj takí ľudí, ktorí povedzme nejako sa objaví ten rasizmus alebo niečo tak, to vieme a tak ďalej, ale napríklad ja vždy v tom okolí, kde sa ja pohybujem, a takéto niečo nepoznám. To znamená, že ja úplne vylúčim to, že by slovenský národ bol rasistický alebo niečo tak. Práve sa naopak. Ľudia tu chodievajú spať skore, pracujú, veľmi veľa pracujú. Ja často hovorím, že vlastne, keď si porovnám juh a sever, tak ten sever je viac rozvinutý a to je jeden z tých dôvodov, podľa môjho názoru, je aj tá klíma. A to je ten rozdiel, tak Kubánci sú veselí, sú viac odbornejšie. Vlastne na Kube dokonca aj sú také porekadla, že kto veľa spí, málo šije, tak ako Kubánci žijú ten život naplno. Sabiendo que eras mi niña, con la que siempre soñé. Jeden z dôvodov, prečo som tu ostal na Slovensku, to už som aj spomínal predtým, keď sme sa takto rozprávali mimo kamery. Vlastne je to dôvod rodiny. No ako väčšina Kubáncov, ktorí tu žijú na Slovensku, áno. To je jedna vec. Ja konkrétne mám dvoch dceru, mám aj syna, ktoré už sú aj vysoké školáci. A tak s mojou manželkou tak žijeme veľmi krásny rodinný život, ako ja stále hovorím nové číslo, áno, ako ostatní Kubánci, ktorí tu poznám, ktorí sú tu viacerí. Aj tieto Kubánci si tu nájsli svoju pomarančovú polovičku, ako veľmi sympaticky hovoril jeden pán, náš priateľ, takže nájsli sme vlastne partnerku a založili tú rodinu, áno. Sú veľa vecí, ktoré človek vlastne nikdy nesabúda. Povedzme ten obraz Kuba, miesta, ktoré sa narodil, hodil
a pozná veľmi dobre. To ostáva vždy na pamäť. Niekedy mi to hýba.